Diaspora خطفت Noćiska mesa. Ei nascondere un poco sul peccato tenente. La mujer es con mucho, a pesquincha de Ça va, ci c'è un Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Bude to syn Najvyššieho a jeho kráľovstvo bude večné. Ako sa to stane, keď ja som ešte nepoškvrnená? Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatiahne. Preto aj dieťa bude sväté a bude sa volať Boží syn. A tvoja príbuzná Alžbeta na 5. veku je v 6. mesiaci tehotenstva, lebo Bohu nič nie je nemožné. A ja, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Jozef, zjavil sa mi anjel a oznámil mi, že budeme mať syna, že sa bude volať Jozef a bude to syn Najvyššieho.
požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Čím som si zaslúžila, že matka mojho pána prichádza ku mne. Vydáva svoj pozdrav, svoj účia, opravdu sa toho vystavujeme. Srdca mi tá, ktorá odjela svoj pozdrav. Moja duša velebí Pána a môj duch jasá Bohu, môjmu Spasiteľovi, lebo zliadol na poníženosť služobnice. Odteraz ma budú blahoslaviť všetky pokolenia. Cygánska láska, to
čo je sveté, Pán cigánska láska, to je dar od Boha. Cigánska láska, to je dar od Boha. Pre nich nie je ťažká žiadna úloha. Otvorili srdce, otvorili stan, zachránili dieťa, čo je sveté. Pán cigánska láska, to je dar od Boha. Cigánska láska, to je dar od Boha. Pre nich nie je ťažká žiadna úloha. Otvorili srdce, otvorili stan, zachránili dieťa, čo je sveté. Pán cigánska láska, to je dar od Boha. Cigánska láska, to je dar od Boha. Pre nich nie je ťažká žiadna úloha. Otvorili srdce, otvorili stan, zachránili dieťa, čo je sveté. Pán cigánska láska, to je dar od Boha. Cigánska láska, to je dar od Boha. Pre nich nie je ťažká žiadna úloha. Otvorili srdce, otvorili stan, zachránili dieťa, čo je sveté. Pán cigánska láska, to je dar od Boha. Čo robí? Você de que ela é mágica. Nebojte sa, zveste momentku radosť, ktorá bude pre všetkých. Čo je to za svetlo? Prosím, srdce mi bije ako zvon. Dnes sa vám Pane do obrovskej národe spása, a Pán. Kde ona je? Dešťatku nájdete za ruky v rękách a poučený jasno. A to bude vaše znamenie. Tak poďme, musíme ho vidieť. Poďme ho do Bethlema, ako nám prikázal Pán.
je dar od Boha. Prekne ťažká žiadna úloha. Otvorili srdce, otvorili stan, zachránili dieťa, čo je